Postarajte sa o seba, hlavne dajte pozor na brata. A zoberte ho ešte dnes von. Hej, dobre, dobre. Nebojte sa. No, konečne odišli. Ale keď si chceš večer pozvať chalanov, tak berieš ho von. Pozri sa na ňo. Ako keby ani nežil. Ešte asi spí. 10 rokov v ústave. A aký bol predtým? Rozprával. Vtedy ešte rozprávala. Vieš, s kým najčastejšie? Všetko, čo si pamätám, je len, že som sa ho bal. A teraz? Možno má z nás strach. Aj dobre. Daj ho na vozík a ho zoberiem von. Ich to mám za sebou. Nezabudni, že bude s tebou, až kým neprídem. Tiež si ho radšej mali rodičia zobrať so sebou. Čo tak čumíte? Ešte ste nevideli idiota? No čau. Tak dnes to platí. Naši odišli. Hej. Sestra ide tiež preč. Ale musím sa postarať o nášho idiota. No čo, však možno s ním budeš ešte zabávať, uvidíš. Paťo? Tak mi písal, že je na dovolenke. Hej. Koncom týždňa by mal prísť. No a Peťo Bališ ten bude asi umeriť. Idiota. Nič, len sa mi zdalo, že som dačo počul. Hej. Takže sme dohodnutí? Dnes večer, hej? O ktorej? Dobre. Dobre, čau. Čo brače, kam to čumíš? Dáš si? Á, ty nefajčíš. To je dobré. Dobre. A dúfam, že mi to večer neposerieš.
Aha. No. Prečo ste si ho tu nechali, nechápem. Prečo sme si ho nechali? Ja neviem. Musím s ním chodiť von, šatiť ho, bývať s ním, len tu zavádza. Neviem, prečo sme si ho nechali. Ale vlastne on aj nežije, takže to je jedno. Prestaňte, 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 prestaňte. Brat. Mám ťa rád. Čo ste mu to spravili? Veď on je človek. Povedal ti brat. Čo ste to za ľudia? Tak my radšej pôjdeme. No to bude asi najlepšie. Ako si mu to mohol urobiť? Ja som nevedel, že on... Žije. To si nevedel? On si ma pamätá. Áno, pamätá si ťa. A má ťa rád. Je to môj brat. A vidím, že jediným idiotom som tu bol ja.